Tým druhým človekom, ktorý ešte napísal hodnotenie svojej knihy, vašej knihy, teda je bývalá pani premiérka, profesorka Iveta Radičová. Vítajte, poďte sem k nám, pani profesorka. Vypočuli dnes viacere... Príjemný dobrý večer. Vypočuli sme si tu dnes viacere príbehy, keď vy ako aj bývalá premiérka počúvate, akých vzácnych ľudí máme na Slovensku. Čo to vo vás vyvoláva? Ja by som sa predovšetkým chcela poďakovať Ľubovi Bechnému, že sa podujal dať nám k dispozícii možnosť vidieť, prečítať si a spolu zažívať pozitívne príbehy. Je toľko málo príjemných zážitkov v každodennosti, že sa stávajú veľmi vzácnymi, vzácnejšími ako čokoľvek iné na svete. Takže v tých opradeniach a pavúčinách negatívnych titulkov a hrozieb a nadávok a vulgarizmov zrazu na vás dýchne to, v čo veríte, že je najpodstatnejšie v živote, a to je ľudský rozmer a veľká hĺbka človečiny, a za to týmto ľuďom patrí nesmierna, nesmierna vďaka. Dodám možno dve poznámky. Vždy som si hovorila, že statočnosť sa má spájať s veľmi kritickou, vyhranenou situáciou. Či už keď je niekto iný v ohrození života, alebo keď sú celé národy vystavené genocíde, vražde či vojne. A treba veľkú statočnosť na záchranu nás všetkých a normálneho ľudského života. A preto vnímam ako veľkú tragédiu, ak v dobe mieru, relatívneho mieru, pokoja, demokracie, už dávam otázniky, slobody, tri otázniky, sa vyžaduje veľká miera statočnosti na to, aby ste sa správali zodpovedne, aby ste vykonávali svoje funkcie, úlohy, aktivity podľa vlastného svedomia, a aby morálne princípy boli nad všetkými týmito záväzkami a úlohami. Pretože neexistuje zodpovednosť len ako plnenie úlohy. Zodpovednosť znamená predovšetkým dodržiavať cnosti a mravné a morálne princípy. A propos, čo je zmysel akejkoľvek činnosti, tej vašej, či už doma, alebo vonku, vašej? Myslím si, že by mala mať dva rozmery. Musí vás to baviť. Musíte to robiť radi. Musí vás to naplňať, lebo to je vnútorný motív. Ale to by nestačilo, lebo mnohí by to mohli mať ako úžasnú zábavu bez akéhokoľvek efektu. Teda musí to mať význam, a to predovšetkým význam pre iných, pre ostatných. A to je mierka statočnosti. Ak vstupujem do aktivity, kde osoch ostatných, dobro, zlepšenie pozície života je mi aspoň na časť z môjho života dôležitejší ako môj vlastný prospech. A to je veľké umenie života, a kto ho ovláda, tak v ňom nachádza zmysel, aby sa z neho tešiť. Táto kniha bola už uvedená do života v Žiline, odkiaľ vlastne Ľubo Bechný aj pochádza, ale predsa len toto si chytte teraz, toto poďte pani Radičovej. No, tak pani Radičová, čo by ste zapriali tejto knihe do života? Taký neoficiálny krst môžeme urobiť. Obvykle sa želá knižke, lebo to je jej zmysel, aby s nej nejakí ľudia mali potešenie a aj si ju prečítali. Takže ja želám čo najviac čitateľov, ktorí nájdu pohodu pri čítaní takejto knižky. A nám všetkým želám, aby budúce tituly knižiek čím skôr, Ľubko, mohli znieť 12 normálnych ľudí. 12 ľudí, ktorí vykonávajú skvele svoju prácu a nemusia byť pritom statoční. Toto nám všetkým želám, aby sme nemuseli mať stále viac a viac hrdinov na to, aby sme zažívali normálnu každodennosť. To, že mám tej knižke.
skoro pri konci, ale teda máme naozaj veľmi krátky čas, ale dohodli sme sa s pánom Bechným, že dve krátke otázky môžu zaznieť teraz z publika. Takže ak sa chcete niečo v tejto chvíli opýtať, nech sa páči, je tu priestor. Samozrejme, potom bude priestor aj na osobné rozhovory s našimi hostiami a s ľuďmi, ktorých nájdete v tejto knihe. Ale ak máte záujem sa opýtať niečo, môžete teraz. Verejne. Ja vám to nesmyslím, že Peter Sedláček sa chcel niečo opýtať, lebo dokoľvek z vás viem, že ste mi hovorili, že by ste radi položili nejakú otázku, tak teraz je priestor. A nemusíte byť k tomu ani statočný. Môj priateľ Peter Sedláček. Ďakujem pekne, no ja som bojoval pre ten priestor ako pre iných, tak teraz som trošku zaskočený, ale zase tak je to výzva. Nože ja sa musím priznať, že pre mňa s takým najbližším z tejto dvanástky v poslednom čase bol pán profesor Zasempa, bývalý rektor Katolíckej univerzity. Vlastne bolo to, no myslím si, už to podstatne odprezentované. Ale predsa len by som si dovolil takú určite neľahkú otázku, že proste však spoločne aj s Ľubom sme patrili k tým, ktorí sa snažili, už aký pán prezident bol ocenený vlastne v tom minulom roku, vlastne pri príležitosti teda nielen jeho úmrtia, ale zároveň aj 70-ky. A Ústav pamäti národa, respektíve teda predseda správnej rady Ústavu pamäti národa ho navrhol pánovi prezidentovi. Myslím si, že väčšina asi z nás tie si všimla, že teda pán profesor sa medzi tých vyznamenaných nedostal. A zaujímavý ma váš názor, že prečo prečo teda to svoje miesto tam nenašiel? Ďakujem pekne. To asi neviem, či na to viem odpovedať. Najprv budem odpovedať dvomi vetami, ak dovolíte. Budú to súvetia a mám byť stručná. Prvá, každý prezident má právo si rozhodnúť svoje kritéria a spôsob, koho ohodnotí, koho nie. A snaží sa tým vyslať nejaký signál do spoločnosti, ktoré hodnoty, ktoré zástoje v živote považuje za dôležité. A tak aj rozhoduje o tom, koho vyberie z tých navrhovaných a zároveň koho nevyberie, koho teda odmietne vyznamenať. Takže ja mám dodnes živý zážitok, keď pán prezident Gašparovič odmietol udeliť štátne vyznamenanie in memoriam Stanislavovi Radičovi. Každý má svoj výber, svoj uhol pohľadu. Ja som presvedčená, že v tomto prípade to nie je zlá vôľa, ale kľúč, ktorý bol zvolený tento rok pre ocenenia postoja voči istým udalostiam a režimom, a že takéto osobnosti, ktoré spomínate, určite v tom najbližšom období budú zvažované a vyhodnocované na možnosť udelenia vyznamenania. Ale tento rok to malo jasný kľúč, jasnú prioritu spôsobu ocenenia. Tým nechcem obhajovať výber, nevidím do hlavy pána prezidenta. V každom prípade rešpektujeme, že je to jeho právo a že nevýber ostatných neznamená demonestáciu navrhnutých kandidátov. A ešte máme jednu otázku, nech sa páči. Dobrý večer, volám sa Ernest Geze. Ja by som si dovolil takú praktickú otázku. Naša legislatíva ešte stále nie je zosúladená s európskou legislatívou Európskej únie ohľade odškodňovania obetí trestných činov. A ja som sa chcel spýtať, že už koľko vlád sa vymenilo a ešte stále to nie sme schopní zosúladiť. A naozaj, na čo je obeti nejakým človeku, že ten človek je zločinec, bude tu trestaný, keď on stále je buď ťažko zranený, nemá peniaze a jednoducho nemôže ho odškodniť. A ja sa chcem spýtať, v čom je zádrhel, že už teda odkedy sme v Európskej únii stále to nevieme spraviť a tak čo sa tu teda nehýbe a čo by tomu dopomohlo, poprosím pani Radičovú a pani Vienk, keby si bola tak dobrá. My si tu práve šepkáme so Zuzkou, že Zuzka vie o tom oveľa viac ako ja, dokonca je tuším aj v pracovnej skupine na túto tému, tak ja jej odovzdám mikrofón, dobre?
Áno, ja by som vám chcela povedať, že momentálne na ministerstve spravodlivosti prebieha reálne konanie, kde sa tento zákon pripravuje. A máte pravdu, my sme po deadline už asi viac ako rok, kedy mal v podstate takýto zákon byť prijatý, pretože máme na úrovni Európskej únie smernicu, ktorá nám hovorí, akým spôsobom sa všetky štáty majú chovať k obetiam trestných činov a najmä vo vzťahu k ich právam a odškodneniu, takže momentálne sa tento zákon pripravuje a mal by byť niekedy v lete predložený. Myslím, že to bolo zodpovedané. Pani Radičová, ešte chcete dodať niečo? Koľko zákonov sa predkladá do Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré podľa môjho názoru mali byť prijaté už veľmi, veľmi dávno? A koľko zákonov, ktoré boli prijaté, naopak, nemali byť nikdy prijaté a schválené Národnou radou Slovenskej republiky? Hovorím tým, že záleží na zložení Národnej rady Slovenskej republiky a poslancoch, čo prejete snemovňou a či hlasujú nielen podľa svojho svedomia, lebo to je časť ich sľubu, ale najmä podľa ústavy a ústavnosti v tejto republike, lebo to je tiež súčasť ich sľubu. A keď z tohto pohľadu pozeráte na vývoj nášho právneho štátu, toto je jeden z príkladov, ktoré ste spomenuli, tak asi by bol dlhý príbeh a rozprávanie zúfalej snahy o reformu súdnictva, ešte zúfalejšej o zmenu generálnej prokuratúry. Nebola to statočnosť dávať hlavu na klad, bola to jediná možnosť, ako s tým nejak skúsiť pohnúť. Ako je ťažké niekedy rozbíjať nesmierne posplietané zosieťovanie záujmových skupín, najmä vtedy, keď do žiadnej nepatríte. Takže ten súboj potrebuje podporu, potrebuje silný hlas verejnosti, nemožno ho vzdávať, pretože ja som presvedčená, že pokiaľ budeme mať energiu a silu to naše spoločenstvo zlepšovať, tak sa nám to podarí. Ale keď to vzdáme, tak sa jedného dňa zobudíme a zistíme, že ako si už nie sme veľmi slobodní ani plnoprávnymi občanmi a že sa nám pred vlastnými očami Slovenská republika zmenila na iliberálnu demokraciu alebo niečo ešte oveľa horšie. Takže odpovedám, nie je to častokrát neochota predložiť dobré riešenie. Nie je to ani neschopnosť predložiť dobré riešenie častokrát, ale je to narazenie na múr buď skostnatených predstav fungovania alebo záchrany vlastných pozícií v zabehanom systéme alebo doslova až na pozície niektorých ľudí, ktorí vedia, že ak zmeníte niektoré zákony, zmeníte nejaké procedúry, tak nebudú môcť zotrvať na svojich postoch. Nevzdávame to, dá sa to zlepšiť, ja stále v to verím, pretože platí tá známa veta, že zlo zvíťazí iba vtedy, keď je dobro ticho. Takže nesmieme byť ticho. To je asi celý hlavný odkaz a potom aj ten zákon snáď uzrie svetlo sveta. Tak, milí priatelia, tá prezentácia knihy sa blíži ku koncu. Naozaj by sa dalo diskutovať a ja by som si chcela predstaviť debatu s každým z týchto našich dnešných hostí aj dvojhodinovú o rôznych témach, ale chcem nám dnes poukázať na knihu 12 statočných a určite tých statočných máme oveľa viac a o mnohých sa nikdy nedozvieme, ale to je podstatné, že nie už sú zákony akékoľvek, tak budeme žiť podľa toho svojho svedomia a konať to dobro každý tam, kde sme. Pán Bechný, na záver sa môžete poďakovať. Priatelia, ja vám chcem všetkým poďakovať za všetkých, ktorí ste statoční. Ja som teraz, Janka Bude, asi všimol, že tu prišiel, to je človek, ktorý na tribunách vládza. Vtedy to nebolo ešte tak jednoduché, vtedy to mohlo dopadnúť až veľmi zle.
Ďakujem pani premiérke, ktorá bolo to obdobie po revolúcii také pekné, kde som sa dobre cítil, aj sa mi lepšie spalo, vedel som, že je to v dobrých rukách tá krajina a ja verím, že ešte sa vrátime, že bude zodpovedný človek na čele vlády. Máme výborného prezidenta a tak by som túžil, že a chcem mu tak povzbudiť, že ak bude príležitosť ešte do toho procesu výkonného nejakým možnosťou sa zapojiť. Takže veľmi pekne ďakujem za to, že prišla. Ďakujem našim sympatickým.